No, počúvajte, študenti. Za to, že sa vám v 3. ročníku podarilo ukradnúť jednu knihu, vás nepripustím k maturite. Ale teraz vám nedovolím ani zapečatiť jednu knihu a znovu ju ukradnúť. Takže si vás poberiem. Nie, to čo má znamená? Povedali sme, podarilo sa vám ukradnúť raz jednu knihu. Už 4. ročník, dám pozor na ňu. Môžete si sadnúť a rozmýšľať to. Been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you. Čau, čau! Pri dnešnom prehľade správ víta vás Jan Hluška z okresu Trebišov. Správy minulého roka, ukradnutie triednej knihy 3. A. Maďarskí teroristi poslali výhražné video, v ktorom hovoria o výkupnom. Alja Akbar, nájdem na harmadikos osztálykönyvetek. Alja, jöttél a zsíros kenyeret? Akarjátok vissza, akkor kérem a 4. eset, vagy amúgy elpusztítom és becsapom a folyóba. Hát már kéne magaddal valamit csinálni. Rúnizel, mint egy idióta. Szalamu alaikum. Salama. Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli zajazdiť si bola, krížom cez chodkára zastala až pri... Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Roky si čiarou oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, nech dvere môžem zabuchnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, veď zostali tu navyše a nemajú kam prísť. A už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Moje číslo isto vymažeš a spomienkam zakážeš si na mňa spomenúť. Koľko času zrazu zostáva a aj tak každý prehráva, kto skúša dobehnúť. Nemusím ťa mať pred sebou, no vidím ťa jak naživo, ja cítim to, čo ty. Tým ľahšie sa to hovorí, čím ťažšie to v nás prebolí, čas dávno minulý. A už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Zíde z očí, zíde z mysle, aký vôbec toto vymyslel. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli.